Ma to veľmi nadchlo, lebo ja som ešte nikdy neletela osobným lietadlom. A zvykne ti byť zle v lietadle, alebo nie? Nemáš problém s tým? Nie, vôbec nie, s tým vôbec problém. My už išli hore lietadlom, tak bol úplne nádherný výhľad, ešte za niečkou, takže som si to úplne užíval. Sme išli takto prudko dole a proste to sa nedalo vydržať a my sme to začali grcať opäť, takto to z nás išlo. Keby som v tom sám, tak určite by som sa trafne cítil, ale dva v jednom to bolo. Radšej sme nemali na tú večeru, by to neskončilo takto, no, fuj. To asi hej. Poďme ešte niekedy lietať niekam? Jasné, išla by som, ale bez toho. Bez večery, no. Ondro je veľmi zaujímavý chalán a myslím si, že by sme sa ešte mohli v budúcnosti stretnúť.